som prišiel k mužstvu, samozrejme, že Ken Farr bol blbá vec, poviem to tak, ale dobre, stalo sa, že chceli sme niečo urobiť, aby sme cítili nejakú zmenu. Že chceme hrať futbal, chceme hrať aj náročný futbal, čo sa týka defenzívy, lebo Michalovce sú dobre kombinačné mužstvo. Darilo sa nám to niekedy viac, niekedy menej, ale v takýchto zápasoch nesmieme urobiť chyby a my, čo sme mali, rád si pozriem, koľko sme mali šanci, pretože ten počet sa mi dal dosť vysoký. Snažili sme sa stále s tým niečo s tým zápasom urobiť. Patrí za to vďaka chalaniom, ale máme 0 bodov, takže nič nám to neurobilo. Posledné, čo si neodpustíme, je určite, že zdalo sa nám, že rovnaký meter nebol.